Ako veľmi si unavený? Prečo sa ma aspoň neopýtaš, aký som mal deň? Cítila som, že sa mi rozpadá manželstvo. Nechápal som, kde som sa to zrazu ocitol a čo sa to stalo s mojim životom. My dvaja všetko zvládneme. Zvládneme aj rozvod. Asi sa to všetko muselo stať. Aj napriek tomu všetkému som ťa neprestala mať rada. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.